Peter Bialončík po zápase s Michalovcami. Bialo, zhodnotenie dnešného zápasu. Tak musím povedať, že sme si druhý zápas po sebe prehrali sami. Mrzí nás to, pretože chceme aj my sa dostať na tú vlnu tých víťazstiev, pretože to je trošku aj pre nás ťažké chvíle. No verím, že sa z toho vyhrabiame iba my sami, čiže verím, že ďalší zápas už bude pre nás víťazný. Mali sme viacero šancí, neskorovali sme. Čím to dnes asi bolo? Neviem, tak bola tam smola, my sme tam trafili prázdnu bránu, my sme tam trafili ich nohu alebo tyčku, neviem, proste tá brána bola zakletá dnes a čo už no. Odkaz pre fanúšikov? Odkázal by som im, že by stáli pri nás aj v týchto ťažších časoch. Ja verím tomu, že ukážeme ešte v tejto sezóne, čo je v nás a aby nás aj oni potiahli svojim povzbudzovaním. Ďakujem pekne.